Je útorok 27. jún, vítajte pri aktuálnych správach, ktoré sme pripravili v slovenskom jazyku. Dôležitá informácia pre šoférov. Od pondelka 3. júla sa začnú práce na rekonštrukcii cesty z centra Vojky do centra Krneševiec. Z toho dôvodu sa úplne zatvára cesta medzi Vojkou a Krneševcami a zodpovední apelujú, aby šoféri využívali alternatívny smer cez Busie a Novú Pazovu. Práce by mali byť ukončené do začiatku augusta. Nemecká spoločnosť Hans Grohe otvorila dnes vo Váľove prevádzku, kde sa bude vyrábať sanitárne vybavenie určené najmä na výbavu kúpeľní. Pri slávnostnom strihaní pásky bol prítomný aj prezident Alexander Vučić, generálny riaditeľ spoločnosti Hans Grohe Hans-Jürgen Kalmbach, veľvyslankyňa Nemecka v Srbsku Anke Konrádová, minister financií Siniša Mali, minister stavebníctva Goran Vesič a ďalší. Nemecký výrobca vložil do tejto fabriky 85 miliónov eur a zamestnanie tu nájde okolo 1000 ľudí. Výrobky tejto firmy sa môžu vidieť napríklad v mnohých hoteloch s 5 hviezdičkami, v privátnych veľkých vilách a korporatívnych spoločnostiach po celom svete, medzi iným napríklad aj v najvyššej budove sveta Burj Khalifa, v jednej z najluxusnejších výletných lodí Queen Mary 2, v Excelsior v Dubrovníku a podobne. Výstavba trvala 15 mesiacov a všetko je pripravené, aby sa začalo s výrobou prvých vodovodných batérií. V akcii odovzdávania nelegálnych zbraní bolo do pondelka odovzdaných viac ako 100 000 zbraní a takmer 26 000 mín a výbušných zariadení vrátane tých s veľkou ničivou silou, uviedla Bojana Otovičová-Pianovičová z riaditeľstva kriminálnej polície. Termín odovzdania zbraní bez trestnej zodpovednosti a nutnosti preukazovať pôvod zbrane sa pre veľkú odozvu občanov predlžil do konca júna. Fajčiari v Srbsku od 1. júla budú musieť zaplatiť viac za cigarety aj za plniacu tekutinu na plnenie tzv. Elektronických cigariet, a to podľa vopred vypracovaného spotrebného kalendára, podľa ktorého cena cigariet bude rásť dvakrát do roka. V praxi to znamená, že škatuľka cigariet bude v júli asi o 10 dinárov drahšia. Konečne vytúžená správa pre deti, ktoré sú na letných prázdninách. Od soboty 1. júla sa otvára kúpalisková sezóna na pazovských bazénoch. Ďalšia dobrá správa je tá, že ceny vstupeniek sa oproti minulému roku nezmenili. Najmladší do 7 rokov majú vstup zdarma. Celodenná vstupenka pre deti od 7 do 18 rokov stojí 150 dinárov a po 15. hodine len 100 dinárov. A sezóna vstupenka pre deti je 2000 dinárov. Čo sa týka vstupu pre dospelých, 300 dinárov do 15. hodiny, potom už len 200 dinárov a sezóna vstupenka 5000 dinárov. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia sa posnažil, aby bolo do konca júna všetko hotové a pripravené, aby sa brány bez problémov mohli otvoriť a aby návštevníci mali všetko v tradičnej plnej výbave. Kontrola vody sa bude vykonávať dvakrát denne. Zodpovední sú za to odborníci z podniku Vodovod a kanalizácia Stará Pazova, a raz týždenne budú robiť rozbor vody aj odborníci z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Na kúpajúcich sa budú dohliadať plavčíci a bezpečnostná služba. Denne tu bude mať službu aj niekto z rýchlej zdravotnej pomoci. Pracovný čas je tradične od 10. do 19. hodiny a otvorené budú stánky s občerstvením a nápojmi. Sara Novčičová si zaslúžila titul Žiak generácie v základnej škole Božko Palkovľevič Pinky v Starej Pazove. Počas 8 rokov bola výbornou žiačkou a zúčastnila sa na početných súťažiach z viacerých predmetov. Za športovkyňu generácie bola vyhlásená Ekaterina Saxa a chlapcom športovcom generácie sa stali Justin Jovanovič. Slávnostné ukončenie 8. ročníka a udeľovanie diplomov sa konalo včera v sále Bielej budovy a pripravený bol aj priliehavý program piesni, hudby a recitácie, ktorý pripravili žiaci so svojimi učiteľmi. V úvode sa prihovorila riaditeľka školy Zorica Jovičičová, ktorá sa poďakovala rodičom za spoluprácu, kolegom za dobre odvedenú prácu a u osmakom zagratulovala a zaželala veľa šťastia v ďalšom živote. V tejto generácii bolo 99 žiakov, z ktorých 17 získalo VUKov diplom.
Folklórny súbor Klasy z kusu hrdinu Janka Čmelíka sa včera vrátil z trojdňového zájazdu zo Slovenska. Pazovskí folkloristi sa v piatok a sobotu 23. a 24. júna zúčastnili na folklórnych slávnostiach Klenovská Rontovka v Klenovci, kde mali dve vystúpenia. Na jednom predviedli choreografiu Verbung, ktorá, ako povedal choreograf a umelecký vedúci Zlatko Ruman, bola veľmi priliehavá v rámci programu, na ktorom si v Klenovci pripomenuli 300 rokov od Jánošíkovej smrti. V nedeľu 25. júna Pazovčania odcestovali na Horehronské dni spevu a tanca v Helpe, kde mali jedno vystúpenie a to bolo v amfiteátri pred tisíckami divákov veľmi úspešné. Išlo o prvý tohtoročný zájazd folklórneho súboru Klasy a finančne ho podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny organizujú v tomto roku už 17. pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa tentoraz bude konať vo štvrtok 29. júna pred budovou obce v transfúznom vozidle, na to v čase od 8. do 14. hodiny. Pozvaní sú všetci dospelí zdraví občania vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli krv darovať. Odoberá sa 450 ml, ktoré dokážu zachrániť život až niekoľkým pacientom. Včera večer začal vo Vojke turnaj v malom futbale, na ktorý sa tohto roku prihlásilo 20 družstiev, čo je spolu vyše 200 účastníkov. Zápasy sa budú hrať počas najbližších dvoch týždňov v dvore základnej školy Milan Hadžič v popoludnejších a večerných hodinách. Zajtra by malo byť oblačno. Meteorológovia predpokladajú, že slnečných lúčov bude minimum a naopak okolo obeda je možný slabší dážď. O niekoľko stupňov sa ochladí, teplomer ukáže od 12 do 21 stupňov a slabší vietor zafúka najmä z juhozápadu. A ešte 4 mená, ktoré čakajú na svoje zverejnenie. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Ladislava Natália, zajtra Slavoj a Beata. To boli všetky správy útorkového spravodajstva. Príjemný zvyšok dňa.